V sobotu 19. októbra bolo pri rybníku u Holíckého zámku nezvyčajne živo. Už po 8. raz sa tu konal jeho slávnostný výlov. Tradičné podujatie ako jednu zo svojich aktivít zorganizovali spolu s mestom členovia miestnej organizácie Slovenského rybárskeho zväzu. Výlov opäť začal skoro ráno, nad vodou sa ešte vznášala hmla. Neodmysliteľný kališok pálenky na zahriatie a s rozprestretou sieťou na ramenách sa členovia Petrovho cechu pomaly púšťajú do divácky atraktívnej, ale náročnej práce. Väčšinou sa jedná o nejakú skupinu 35 loviacich, ktorí sú vo vode a pomáhajú okolo. Potrebujeme aj nejakých nosičov, takže celkovo dalo by sa povedať tých 40 ľudí, 25 až 30 je vo vode a na nábrehu ďalších, takže 40-45 ľudí. Nedá sa to spočítať, jedni prichádzajú, jedni odchádzajú, ale dá sa povedať, že tá lovná skupina obsahuje 45 ľudí. Pokyny nevyhnutné pre úspešné zvládnutie výlovu sú zadané, každý tu má svoju úlohu. Ani skutočnosť, že zámocký rybník má viditeľne viac vody ako po minulé roky, zaužívaný postup nejako zvláštne ovplyvnila. Išli sme podľa tých istých postupov, máme tu hospodára tohto zámockého rybníka, pána Baláža, ktorý sa stará vlastne o tú vodu a teda o samotné krmenie a ryby, takže išiel podľa tých postupov, avšak my nevieme odhadnúť teda ako blato, ktoré vlastne príde z chvojnice, do akej výšky. Nechceli sme tú rybu nechať trápiť sa na nejakom bahne, radšej to zlovíme na vyššej vode a potom tú vodu očerpeme. Chceli sme predísť nejakým nepríjemnostiam, aby nám tá ryba netrúbila, to je slangovo povedané, aby nelapala po kyslíku, takže radšej to zlovíme na väčšej vode a potom to vyčerpeme. Holícki rybári majú vo svojej členskej základni niekoľko detských nadšencov. Dvaja prišli pomôcť aj pri tohtoročnom výlove. Mojou úlohou bolo vyloviť zámocký rybník. Dneska som robil s podberákom, som chytal ryby a brodil som sa v bahne. Ako to išlo? No, to chytanie ryb do podberáku bylo fajn, ale dozadu, keď som išiel na zátah, tak sa preboril do blata a nešlo mi vyjít. Prečo? Teraz, keď už ste všetko vylovili, čo bude teraz nasledovať? Čo budeš robiť ty? No, ja si budem asi na braku a budem tam triediť ryby. Raňajšiu hmlu a chlad vystriedalo predpoludním slnečné počasie, ktoré na atraktívne podujatie prilákalo množstvo návštevníkov. Už od skorého rána mohli z brehov sledovať nevšednú, niekoľkohodinovú prácu členov Petrovho cechu. Jej výsledkom je vylovených 2177 kg kapra rybničného, 300 kg karasa striebristého a 118 kg lieňa sliznatého v celkovej hodnote 5994 eur. Je pravda, že čakali sme väčší prírastok kaprov, avšak špatné počasie na jaro nám spôsobilo menší úhyn násadových rýb a o to vlastne ten výsledok, alebo o ten výsledok, ktorý bude konečný, možno o to bude menej. Pre nadmerné množstvo bahna tento raz neboli vylovené všetky ryby. Zámocký rybník tak bude opäť napustený a v jarných mesiacoch jeho vody ošetrené bioenzymatickým prípravkom. Výlov je vždy veľkým lákadlom pre množstvo nadšencov. Okrem sledovania zaujímavého rybárskeho remesla mnohí hláka aj ochutnávka rybých špecialít či predaj živých rýb. Spolu s touto ponukou bolo i tohto roku neodmysliteľnou súčasťou programu žrebovanie s kolesom šťastia, kde si výhercovia odnesli živú rybu. Kto chcel, mohol si posedieť, porozprávať sa a zabaviť pri pesničkách, ktoré prišla zahrať a zaspievať holícka country skupina Slza. Ale bez